Čaute, decka. Ja som takto športovo. Vlasy jak Lála, alebo jak sa volajú Teletubbies. Sa celý deň na tom bavíme. Minulý týždeň som vám hovorila vo videu ohľadom povrchovej úpravy košikov. Dnes som tie košiky tak upravovala, takže som vám natočila video, ako to robím, keď mám väčšie množstvo košíkov, aby boli tak nalakované, aby to nebolo moc vidieť, ale aby boli nalakované. Aby to bolo pekné, decentné, ale aj rýchlo. Pretože ak sa to robí štecom, to trvá trošička dlhšie. Týmto spôsobom to robím preto, lebo ak robím 25, 30, 40 košíkov, tak s štetcom to by som robila, ja neviem koľko dní, tak toto viem urobiť veľmi rýchlo a teda sa s tým podelím aj s vami. Čaute. Zoberte si takúto nádobu, dajte si do nej vodu a nalejte lak. Treba ho riediť, je to lak z minulého videa, tam vám dám link na minulé video, dole do popisu, no a do videoknihy alebo teda do členskej sekcie potom dám bližšie vysvetlenie, aj riedenie, aj všetko ako to robím presnejšie. No a tu ako vidíte, je to zriedené, tak toto nechám odkvapkať, utriem. To dno potom, ak sa náhodou nejaká kvapka na to dno dostane, pokiaľ ho nechcem mať nalakované. A takýmto spôsobom robím takéto veľké množstvo košikov, aby som to mala rýchlo, rýchlo urobené, to odkvapka. Keď bude vonku teplo, dá sa to dať ešte aj von. Vietor to vyfúka, prefúka. No a takýmto spôsobom si veľmi pekne viete upraviť povrch košíka. Není to vidieť, to je hlavné, není to ani lesklé, ani matné, je to pekné, pevné a z každej strany.